Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa HTML5, konkrétne Mavu. Mavu nám umožňuje premeniť statické webové stránky bez jediného riadku JavaScriptu na reaktívne webové aplikácie. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako si vytvoríme editovateľný zoznam, do ktorého môžeme pridávať prvky. Tieto prvky môžeme meniť aj mazať. Vytvoríme si priečinok Mavko. Presunieme sa do neho a v tom priečinku si otvoríme náš editor. Budeme používať brackets. Vytvoríme si tu súbor index.html. Pretože používam emmet, môžem použiť html2.5 a na konci tabulátor, čím sa mi vytvorí základná štruktúra stránky. Tu môžem iba zmeniť jazyk na slovenský a titulok na Mavo a zo stránky mavo.io si stiahnem odkaz na CSS a na JavaScript a pridám to do hlavičky a môžem začať vytvárať aplikáciu. Takže ideme vytvárať ten neuskladaný zoznam. Na úvod si dáme 3 prvky li. Všetky tie prvky budú mať atribút vlastnosť a budeme používať metódy. Názov vlastnosti bude metóda, pretože si vytvoríme zoznam metód, ktoré môžeme používať hre Code Combat. No a použijeme to 3 krát, takže krát 3. Tabulátor. A máme vytvorený ten náš zoznam. Vytvoríme si ešte aj aplikáciu Mavo. Takže ten zoznam vložíme do značky div. Pridáme meno aplikácie. Aplikácia sa bude volať Yeti. A pridáme atribút úložiska. Budeme to ukladať lokálne. A zvolíme aj nejaké predolené hodnoty. Prvou metodou bude choď vľavo. Druhou metodou útoč. A tretiou metodou bude sekaj. Uložíme si to, dáme si živý náhľad. Máme tu 3 prvky zoznamu. Zobrazíme si aj konzolu, aplikáciu, lokálne úložisko na našej adrese. Zatiaľ je to úložisko prázdne. Ideme editovať. Zmeníme tú prvú metódu na move xy a uložíme si to. V našom úložisku sa objavil kľúč Yeti, čo je názov našej aplikácie, a vlastnosti metóda máme priradené 3 hodnoty. Pri takomto spôsobe môžeme síce meniť tie hodnoty, ale nemôžeme ani pridávať hodnoty, ani ich ubrať. Napríklad, keby sme chceli attack zmeniť na say, to bude v poriadku, keď to uložíme, máme tu say,
A keby sme chceli, dajme tomu, že klip vymazať, že to necháme takto prázdne. Tak nám to síce zmizne, ale zostane nám tu ten nápis metóda. A nemáme možnosť, ako pridávať nové metódy. Tak ideme náš program upraviť. A upravíme ho tak, že tieto dva riadky odstraníme a pridáme nový atribút do toho prvku li, atribút násobenia, ktorý nám umožní pridávať nové prvky do našej aplikácie. Teraz, keď si to obnovíme, vidíme, že nám zmizlo lokálne úložisko. Neznamená, že to úložisko je prázdne. Jednoducho tak funguje Google Chrome, že pri obnovení nevidíme obsah toho lokálneho úložiska. Tak môžeme to obísť tak, že si otvoríme tú stránku na novej karte. Zobrazíme si konzolu. A už túto úložisko máme. Lenže stále sa nám zobrazuje stará verzia stránky. Teraz by sme mali mať takúto stránku. Iba s jednou metodou move left vymažeme históriu. Tu je dôležitá táto možnosť. Súbory cookie a ďalšie dáta webová doplnkov. Ak by táto možnosť nebola vybraná, tak by nám to nevymazalo naše lokálne úložisko. Takže vymažeme to všetko. A dáme si nový živý náhľad. No a teraz máme aktuálnu verziu našej stránky. Opäť si zobrazíme aplikáciu a lokálne úložisko. A teraz, keď dáme editovať, vidíme, že sa nám tu objavila možnosť pridaj novú metódu. A to sme chceli, aby sme mohli pridávať metódy. Tak pridáme metódu clear. A už máme dve metódy, môžeme si to uložiť. Môžeme sa rozhodnúť niektorú metódu vymazať. Musíme to ešte potvrdiť. A keď to uložíme, vidíme, že máme uloženú úložisku iba jednu metódu.